Starší dvojizbový byt v Leviciach. V nejakej peknej, dobrej štvrti v Leviciach máš nejakú svoju favoritku? Hlavne, aby to bola nejaká tichá oblasť, nemusí to byť priame centrum, skôr na okraji mesta. Sa dá prerobiť podľa vlastných predstáv. A keď ste sa bavili o cene, do akej viete a môžete ísť, tak aká čiastka padla? Do 70 000 maximálne. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.